Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Náležitý nepriateľ. Nožnice roztrihnú papier, papier obalí skalu, kameň otupí nožnice. Jedna, raz, jedna. Dva, tri. Raz, dva, tri. Vidíš, vidíš? Dva, jeden. Dva, jeden, jeden byčan. Matchball! Ciele ochraňuj vidiečanov. Posledný index pola sa rovná dĺžke pola minus 1. Vidiečania vedia, aký ogrovia sa skrývajú v lese. Počúvaj ich a posledné ich slovo ti povie, koho máš povolať. Budeme počúvať týchto vidiečanov. Zistíme si ich posledné slovo a podľa toho povoláme príslušného bojovníka. A túto poslednú oblasť budeme brániť sami. Máme tu cyklus for, ktorý sa mení od 8 až po 73 s krokom 16. X to je stĺpec tohto prvého červeného X, 73 je stĺpec posledného X a 16 je vzdialenosť medzi nimi. 8 plus 16 je 24. Plus 16 je 40 a tak ďalej. Hrdinu presunieme do príslušného slepca, čiže na príslušné x-ko. Tu si nájdeme najbližšieho vidiečana, nájdeme si priateľov a z nich najbližšieho, čiže sa dostaneme k vidiečanovi. Ten vidiečan má vlastnosť správa. Tá správa obsahuje viacej slov. Môžeme si tú správu, dajme tomu, zobraziť. Nech ju povie aj hrdina. Je to premenná, takže to dáme takto spustiť. A vidíme tú správu. Potrebujem strelca. My sa musíme dostať k tomu poslednému slovu strelec, prípadne iný typ bojovníka. Ako to urobíme? Využijeme metódu split. A metóda split funguje nasledovne. Pri práci s textom je veľmi užitočná funkcia split. Majme napríklad skupinu slov oddelenú od seba medzerami. Skupina slov oddelená od seba medzerami. Na získanie skupiny slov z reťazca použijeme metódu split a v zátvorke ako argument bude to, pomocou čoho budeme tie slova oddelovať do prvkov pola, deliaci znak. V tomto prípade bude ten deliaci znak medzera. Takže keď použijeme tú funkciu alebo metódu split na tento text, tak získame pole slova. Nultým prvkom toho pola bude toto slovo. Prvým prvkom s indexom 1 bude slovo iné. A tretím prvkom bude tento text. Samozrejme, deliacím znakom môže byť aj niečo iné. Ak máme text oddelený čiarkou, tak deliacím znakom bude čiarka. Ak máme text oddelený pomlčkou, tak deliacím znakom bude pomlčka. V našom prípade tým deliacím znakom bude medzera. Takže pomocou tej metódy split s argumentom medzera získame pole slov. A chceme sa dostať k poslednému slovu z toho pola, tak si vytvoríme premennú p rovná sa z toho pola získame prístup k poslednému prvku a to tak, že si zistíme dĺžku pola a odčítame jednotku. Pretože napríklad ak je dĺžka pola 3, tak jeho prvky sú 0, 1, 2. Vždy ten posledný prvok
má index o 1 menší, ako je dĺžka pola. Povoláme požadovaný typ bojovníka. Budeme povolávať toho bojovníka typu P. Teraz prejdeme polom všetkých nami povolaných jednotiek pomocou vlastnosti vytvorené. Tým získame tiež pole. Zaujímajú nás indexy, tak použijeme tú funkciu range. Získame prístup k tým jednotlivým povolancom podľa indexu a ideme prikazovať tým povolancom, aby bránili. Prikazujeme jednotke, aby bránila pozíciu. Musíme tu vytvoriť pozičný objekt X. X bude sa meniť. Začíname na osmičke a budeme pridávať ten rozostup. Rozostup je 16-kový. Tým máme vybavenú súradnicu X, stĺpec X. Keď bude I0, tak pôjdeme na stĺpec 8. Keď bude I1, na stĺpec 24. Keď bude I2, na stĺpec 40. 2x16 je 32 plus 8 je 40. Takže to presne vychádza ako má. Teraz riadok. Riadok bude pevný. Pôjdeme po 22. riadku. No a poslednú pozíciu budeme brániť s tým okarom. Sme tu. Môžeme dať cyklus. Pokiaľ je pravda. Nech si nájde najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ bude existovať a jeho zdravie bude väčšie ako 0, tak budeme na neho útočiť. Ak sme mali prsten rýchlosti, hrdina bol príliš rýchly. Musel som odložiť a teraz to už funguje tak, ako má. Hrdina povolal požadovaný typ jednotky a poslednú oblasť ubranil sám. Ľudská inteligencia je taká veľká. Jedna, jedna. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Vidíš, vidíš? Dva, jeden. Dva, jeden, Byčan. Matchball!